čo som presvitný? Nevidíš ma, Geňo, alebo čo? Počujem ma, Senti Trulko východňarský. Ja si budem púšťať, koho chcem. Ty si tu na návšteve a toto je moje mesto. Čo, keď ťa chytím za píske, vyťahnem ťa z auta, tak potom pochopíš, to je na návšteve, dobre? More, aké pisky? Kto sa tu bude vyťahovať? Hej, čo sa tam deje? Ale nič, kvetinka moja. Ja si len poupratujem tento východňarský bordel. Co si kázal, ty paštikar pojebaný? A ty skádziš, ty si náš. Z Giraltovcoch, tam želená kapura pri Mirovi. No, ty si starého Mira Ferenca syn. No tam nepojebe. Hej, ale on už je nebohý. Ďuďa, no me poráži. Zdena! To my sa nestretneme, jak je rok a tu sa stretneme v Bratislave. Mne frázu lápi, si boha. Mišo Ferenc? Z Margušovskej základnej školy? Hej, ja som. To si sa pamätám úplne iného, takého obtlstého. A to je si aký švár, Čo tu máme nejaký diskusný krúžok? Nič, kľudne, hovor ďalej. Ale migajte vy z tej cesty okamžite, lebo zavolá chlapcov. Ty si už dostal kaserom do papule? Sa dosereš vo vlastnom aute, ty, Geňo, more.